Prečo ženy používajú na intímnu hygienu práve Lactacid? Po dlhom dni si nepripadám tak sviežo, ako by som chcela. Rada cvičím. Po tréningu ale môžem cítiť podráždenie. Počas menštruácie chcem mať pocit dokonalej čistoty. Lactacid chráni prirodzenú rovnováhu vašich intímnych partií. Lactacid, značka, ktorej dôverujú milióny žien na celom svete.